Čaute všetci, zdravím vás David K. Masta a v podstate vidíte, že z 2 na 3 pôjdem na 46 na 3, lenže gameplay zostane myslím pri 38 na 3, lebo Black Ops mi zase nevie nahrať všetko. Ale to je vedlejšie a dúfam, že ste mali všetci pekný víkend. A tým, že už je zase pondelok, tak to znamená, že budem zase robiť videá. A tu mám takú jednu prosbu na vás, že budem mať takú novú show a chcem od vás, že aby ste mi povedali jednotko, akú klasu si mám dať a aké skoro striky a s tým dať najlepšie skoro. Napríklad ja neviem, že dáte mi tak 45 a k tomu ja neviem Flag Jacket, Ghost, Cold Blooded Hardware a skoro striky ja neviem UAV, Guardian a Dragonfire a s tým sa budem snažiť čo najlepšie skóre a budem brávať len také, že 50 plus kilo a 10 minus úmrti a to budem mať na mojej show. Tak by som vás postrel, že keď chcete voľakú klasu plus skóre striky povedať mi alebo odporučiť, lebo to bude show pre vás, tak mi napíšte do komentov, aby som vedel. Aby som sa do toho mohol hneď pustiť. A ešte jedna vec je, že pomaličky sa blíži nová časť Amnézie. To znamená, že budem asi každý deň uploadovať Amnéziu, aby som predtým, než vyjde nová, mal všetko stihnuté. A aby som potom nemal, že budem nahrávať už druhú a prvú som ešte nedokončil. A to isté sa bude asi diať aj z Dead Island, keď skončím Amnéziu, lebo Dead Island, myslím, vychádza v apríli, neviem koľko toho. Takže do apríla by som mal stihnúť celý Dead Island prejsť, čo je dosť veľa časť, čo vyzerá na dosť veľa časti, takže dúfam, že to stihnem a dúfam, že sa vám to aj bude páčiť. No a čo ešte by som chcel povedať je, že bože, čo som to chcel? Už som to úplne zabudol. Nie je možné. No, toto je celkom trapas. Tak, no a čo som ešte chcel, že zajtra zase už ako nebude Minecraft, ale uploadnem moje klasy a moje štatistiky a pôjdem aj Amnéziu. A keď sa vám dnešné video páčilo, dajte like, komentujte a keď chcete, dajte odber. Čaute.